Na práci stylingu ma baví najviac spolupráca s rôznymi kreatívnymi ľuďmi, spoznávanie nových ľudí, dostávanie sa na rôznych lokácií, kam bežný človek v podstate nemá možnosť sa dostať a vlastne celá tá tímová práca, ktorá je v rámci okolo toho. Dobrý štylista musí určite mať dobrý vkus, musí mať prehľad v tom, čo sa deje v aktuálnom umeleckom dianí, v kultúrnom dianí. Nie je to čisto len o práci s oblečením, ale musí vnímať aj okolie, čo sa deje naokolo, takže musí mať určite všetky tieto atribúty spĺňať. Móda pre mňa kultivuje zovňajšok a bolo to vždy nejakým spôsobom vnútorné vyjadrenie toho, čo ten človek, ktorý aktuálne cíti, aktuálne sa sám seba vidí a v akej pozícii a nejakým spôsobom vždycky ma zaujímalo povzniesť jeho osobnosť na niečo vyššie. Urob krok do sveta módy a prihlás sa do súboja štylistov.